keď som ťa našiel. Videl som hrubú, nespútanú moc. A okrem nej niečo naozaj výnimočné. Vždy vo mne niečo driemalo a prebudilo sa to. Potrebujem pomoc. Takúto hrubú silu som videl len raz. Vtedy ma veľmi nevydesila. Teraz áno. Nechaj minulosť tak. Zabij ju. Ak musíš. Iba tak sa staneš tým, čo ti bolo súdené. V decembri. My sme Iskra. Čo zapáli oheň, v ktorom zhorí prvý rád. Tak poď! Neskončí sa to tak, ako si myslíš. Naplň svoj osud. Potrebujem niekoho. Kto mi povie, kam patrím? Star Wars. Poslední Jediovia. December 2017.